Vtedy som bol slepý, ako som sa do teba mohol tak zamilovať. Možno som si išiel zabehať. Hej kráska, vráť sa, nebehaj. Hovorím ti, beh je zbytočný, keď máš brucho. Prečo nie? Manžel, poď sem a pozri sa. Čím viac je táto oblasť upchatá, tým je väčšia. Touto oblasťou sú naše chodidlá. 99% ľudí stredného a staršieho veku si myslí, že je to preto, že jedia priveľa, ale nie je to tak. Skutočný dôvod je tento, upchatie tu sťažuje vstávanie a tuk sa ľahko hromadí. Dnes ťa naučím metódu, ktorá je pre teba ideálna. Je to najrýchlejšia a najefektívnejšia metóda, najmä pre tých, ktorí majú tenké ruky a nohy, ale veľké brucho. Stretnutie so mnou dnes znamená, že si dosiahol cieľovú čiaru. S touto metódou nemusíš behať, cvičiť aerobik ani držať nízkotučnú diétu. Všetko, čo potrebuješ, je 10-minútové cvičenie doma. Nehovor, že sa to nechceš naučiť, používal som ho sám a schudol som z 90 kg na 65 kg. Počas tohto procesu som nikdy neschudol, nikdy som nejedol nízkotučné jedlá, bál som sa nevyváženej stravy a neskákal som ani som sa nehral. Kedysi som nosil priveľa váhy a bál som sa, že moje kolená to nezvládnu, ale trénujem 10 minút každý deň, čo je teda na tejto metóde dobré. Volá sa metóda rýchleho čistenia jadra a zameriava sa aj na naše chodidlá. Je bezpečná a účinná a použili sme ju na pomoc mnohým ľuďom v našej oblasti zbaviť sa brušného tuku. Teraz, keď sa s vami o túto metódu delím, je skvelá však. Ale ak sa obávate, že na ňu zabudnete, môžete ju dať like a uložiť, zdieľať ju s priateľmi a trénovať so mnou. Dobre, zaobstarajte si masážny prístroj na nohy. Je to dôležitý nástroj. Ak ho doma nemáte, môžete si ho kúpiť, nestojí veľa. Po príprave si ho položte pod chodidlá a valte ním tam a späť. Po chvíli budete cítiť, že vaše chodidlá sú čisté, uvoľnené a pohodlné. Čistenie chodidiel má 3 výhody. Po prvé, zlepšuje krvný obeh. Keď sa zlepší krvný obeh v nohách, vaše nohy nebudú boľavé ani unavené. Uvoľňuje tiež energiu a samozrejme sa budete cítiť uvoľnene a pohodlne. Pozrime sa bližšie na tento masážny prístroj. Má malé hrbolčeky, ktoré sa dokonale prispôsobia chodidlu a otvárajú 66 reflexných zón. Je veľmi prospešný pre ľudí stredného a staršieho veku a poskytuje relaxačný pocit v celých nohách, dokonca aj v lítkach, stehnách a dokonca aj v bruchu. Môžete si na ňom gúľať nohy pri práci alebo sledovaní televízie doma a je to prospešné pre vaše chodidlá. Vidíte, na precvičovanie tohto pohybu nemusíte robiť veľa a je pre vás perfektný. Na záver pripomienka. Pri výbere masážneho prístroja si vyberte suchý model s 12 valčekmi, vyrobený z kvalitného materiálu a bez zápachu. Ak si nie ste istí, čo kúpiť, kliknite na môj profil. Už som si vybral masážny prístroj. Výrobca práve spúšťa akciu so skvelou cenou a masážne pomôcky na nohy sú teraz ešte lacnejšie. Využite ju. Po skončení akcie už táto cena nebude platná. Momentálne ponúkajú zľavu, takže si túto príležitosť nenechajte újsť. Túto cenu už, ako sa hovorí, nedostanete. Chcete sa dobre vyspať. Predtým si namasírujte nohy. Tento lacný valček na nohy je v skutočnosti dosť návykový. Po dlhom dni alebo po náročnom futbalovom zápase je chvíľa státia a gúľania sa na ňom také pohodlné a relaxačné. Má 14 valčekov a 168 masážnych bodov. Tieto dva dizajny dokážu presne masírovať boľavé miesta a protišmiková spodná časť poskytuje dobrú stabilitu a neodkotúľa sa.